Tak ideme na to. Môžem? Áno. Nepočúvam mamu. Aj keď to je naopak. Nevadí. Berie drogy, kradne, znásilňuje ľudí, pluje na ľudí, bije sa, fajčí, podpaluje lesy a domy, auta a veci. Pije alkohol, nenadáva, nadáva. Nadáva. Rozbíva ešte tam. Háde, kamene, vytvorie. Terorista. Rozbíja veci. Stieľa, grafituje, kreslí hálkové kríže. To sa nesmejeme. No veď, Toto je ešte lepšie. Kde? Niečo odhráva. Kde? Tu. Odhráva. To si sám vypísal. Nenadáva v klube, šikanuje ľudí. Akože nenadáva v klube, keď je neslušný, tak musí nadávať. Nadáva v klube. Opovedá nenadáva. Sa pomýlil, to sa stane, má toho veľa. No hovor, toto je opačne napísané. Tak si kvokni, veď ja by som tiež nevidela. Nemá rád ľudí, týra zvieratá, kazí veci, osuduje ľuďom, kradne,